Keďže som Zlatica Puškárová, je to v poriadku. Dnes v našej relácii Na telo privítame kontroverzného politika Vladimíra Mečiara. Pán Mečiar, mnohokrát prepíraná téma v médiách. Kde ste vzali 40 miliónov na jej? A v tom spadol do stoličky. Ja tam som plný z nezodnosvedka, teda plný Madon. Takže vaša strana je veľmi liberálna, tak vám pomôcť. Áno, podražili by sme ich všetkých. Však pokračujte, však. Prepáčte, ale vy si milíte seba s iným politikom. V tom Vladimír Mečiar zistí, že je sloda. Jako je... Nebyl. A pôjdeme na Budapešť. Diváci, požiadam vás o záverečnú pesničku. Poprosím vás, dneskame.